A je tu pokračovanie. Tu píči. No boha. Neťahá. A skontrolovať strkovanie zase. Vy ste to opravili, bohové. Haló. Pridaj 6 a... Česku? Tam ani nezájdem. Čo som boha? Do školy nestihnem, kurva, no. Ja neboj sa, ja ti napíšem o správu. A všetko tak dobre vyzeralo. Čo ty nestihneš do školy, Mišo, na úrad práce? Ty sa isto modlil do piči od rána do večera, aby si nestiel tú školu a to sa nám stalo. Kamión sa na nás tlačí. Nie! No ty koko, no choď! Že čo mám robiť? Majú ťa pred denia, dobre. No boha. No boha, ale tam nejdem. Musíš tam ísť, veď boha, čo si Na tebe jebe. Pardon. A ideme už, no. 27, 26. No ale ono to spomaluje. Proste už to nejde. Proste poďme si zahrať karty. Fittipaldi. Rýchlosť. Rýchlosť. Rýchlosť je všechno, co poznáme. Jenom rýchlosť nás dokáže rozdeľovať. Ale tam idem. Piči, ale už sme skoro tam. Krásne.